ako sa Grékom pomocou dreveného koňa podarilo dobiť mesto Troja? Aj to ja neviem, ja politiku nesledujem. Vysvetli, ako sa Grékom pomocou dreveného koňa podarilo dobiť mesto Troja. Grékom sa toho ale veľa nepodarilo v živote. No ale tú Troju sa im podarilo vtedy dobiť a ako? Cez toho koňa. Čo urobili? Lebo je to síce taký aj vírus, že trojský kôň. No. Keby sa ma opýtate niečo na varenie, to vám skôr poviem. No. A čo napríklad? Čo napríklad? Ako si spraviť veľmi chutne panenku. Dajme tomu, že bravčovú. No a poďme späť k tomu trojskému koňovi. Späť k tomu trojskému koňovi. Tak s ním prebúrali bránu, alebo tak. Ona sa nedala prebúrať. Dá sa všetko, len treba chcieť. Ale nešlo to. Museli to vymysleť nejak taktickejšie. Čo urobili? Čo urobili? Keď tam je veľa možností. Jedna z nich je aj trinitrotoluénom to odpaliť. Vysvetlite, ako sa Grékom pomocou dreveného koňa podarilo dobiť mesto Troja. Ako sa podalo, počkajte, toto asi budem vedieť, ako sa podarilo dobiť. Oni ho dostali do toho mesta a jednoducho tí vojaci boli vnútri a keď vlastne všetci spali v noci, tak stáde povybehovali von a jednoducho tak ich dobili. Povedzte nám, ako vlastne Gréci pomocou dreveného koňa dobili Troju? Asi to měli jak nějaký suvenír, alebo já nevím, za co to měli. Takže čo s tým koňom vlastne robili? Na okrasu byl. Vysvetlite, ako sa Grékom pomocou dreveného koňa podarilo dobiť mesto Troja. To bol drevený kôň. Nebol to húpaci. Aj húpaci je drevený. Drevený kôň. A čo s ním bolo, akože? No, ako sa im pomocou tohto dreveného koňa podarilo dobiť mesto Troja? No oni tam boli tí vojaci v tom koni. A to akože padlo dole a potom sa bili. Povedzme si, ako vlastne Gréci pomocou dreveného koňa dobili Troju. Ako to bolo? On byl nějakým jedem napustený, alebo tak, ne? Si pamätám, ale neviem, či dobre. A potom, keď ho, čo s ním vlastne robili ďalej? Oni ho tuším podpálili, nepodpálili? A tým, že ten dým, tak sa všetci tuším otrávili z toho. Vysvetlite, ako sa Grékom pomocou dreveného koňa podarilo dobiť mesto Troja. Tak to sa chodte opýtať ich. Ja som tedy nebol na svete a neviem. Keď neviem, nezabudnem. Ja mám jedno príslovie. Viete, čo viem, to viem a čo neviem, to je jedno dobré príslovie platí. Keď nevieš, tak aspoň nezabudneš. Povedzte nám, ako Gréci pomocou dreveného koňa dobili Troju. Tak vynaliezli Gréci do koňa, poslali do Troje dar. Naivní Trojania si mysleli, že fakt, žiadna halus, tak dotiahli koňa do Troje, v noci z koňa vyliezli bojovníci a dobili Troju. Vysvetlite, ako sa Grékom pomocou dreveného koňa podarilo dobiť mesto Troja. Dreveného koňa. A čo Gréci mali aj dreveného koňa? Dákyho? Ako mohli dobiť mesto Troja pomocou dreveného koňa? To sa nedá, to v žiadnom prípade nemôže byť, aby takto z dreveného koňa dobil dáke mesto. Vysvetlite mi, ako sa Grékom pomocou dreveného koňa podarilo dobiť mesto Troja. No to som videl, bola kedy, Pane Bože, ja už nemám televízor už 20 rokov, vyše 20 rokov. Keby ste boli Grék a mali takého dreveného koňa a mohli by ste tam schovať, tak ako by ste dobili také mesto Troja? Tak asi by som mu dal nejaký motor. Aby išiel. Ale vtedy motory neboli. No však neboli, no. No ako by ste dobili, máte takého veľkého koňa, kde sa schová? A kde by som ja zebral koňa? Však ja nemám ani kozu.